Takže čakujú dneska, som žádá sa nepáčila, dneska si ideme zahrať Profesora, dneska si ideme zahrať Sola alebo Dua. Takže môžeme ísť na to. No, toto je môj nový účet a z Legendary som dostal Bibinu. Takže je to veľmi dobrý pre mňa pokrok. No normálne je tentok. Čakajte, ja som stlačil inšie. Ale jeden mi sláča, či čo? No, Samuel je král. To je môj. A takže, ale hrávam za tento viac. Takže môžeme ísť na to. Asi. Keď teda... Paťo, ty jedz? Jem. Keď teda chceme ísť. Dobre, ideme. Iba toto si zoberiem, tieto eventy. Tu sú mutácie, dobre. Duo ideme? Dobre sú ti ty páčičky? No, poďme Duo teda. Tak poďme teda Duo. Duo. Takže ideme na to. Fuha, Piper, Frank. Možno, že to dáme. Keď bude hrať ten Colt. Vtedy to dáme. Dobre, hra. Ako je, čo? Poď, hraj. Ten neví ani o čo sa jedná, určite. Za neho bude hrať bot. Je z hra. Určite 100%. Ináč on by nehral. Teda asi, podľa mňa. Ja, ale na čo som išiel sem? Nice, ide mi to dosť dobré. Idem na ňo, mamo. Yes. Však to bolo easy, akože. Easy peasy. Easy nos, peasy nos. Čakám si tu na nich, keď tu budú. Ale kde sú? Ty pečkovia. A tu ste Pama Piper, to je easy peasy. Takže... Hra, neviem na čo, takže... Ale dobre to bolo. Celkom som si ani skoro nezahral, pretože to bolo dosť ľahké. A čo som... Nehral som proti botom. Ale však už nič nemám v šope asi. Som si vyzdvihol všetko, čo mi toto svieti. Všetko, to mám. Sorry, že tu budem jesť, ale musím. Dobre, ideme. Poviem Sola, aby to bolo ťažšie. Že uvidíme. Neviem, či to dám, ale idem po ňom, bo uberám sám o sebe. Ne. A pár hitov by som ho dal. Ne, nedám. Ne, ale on mňa zamrazil. To som pokazil. Ešte, mám malý týr. Neviem, to nezobralo nič. Dobre, poďme na môj hlavný účet. Dáme si 1, 2, 3 hry. Takže... Môžeme ísť na to. Nejsina. Ešte stále nemám tú melódiu, čo ti šibe. Kto ako zývaš? Baťo. Možno. Ale mám 27. Mám Lilinos.
Lily je celkom dobrá. Sa dá povedať. Vyklikujú tí volasky psi. Pátko na jajca. Dobre, s Mortisom nedával, už nehrávam. A ja lukujem. Zase som tlačil na melódy. Ok. Pôjdeme zo Šelínu. Zo Šelisola. Alebo čo ideme? Mami! Počkajte ľudia. Počkaj. Čo si hovorila? Áno, ale Dobre. Takže čím pôjdeme? S krovom, že by? Popome s gasom. Takže dáme až 2 hry po vajíčka, aby sme dostali vajko. Dal som sola, že? Melody by, dobrá. Neviem, či to vyhrám, ale možno. Mohol by som. Či čo mi? Ty kokos. Vy ste nevideli vôbec. Ste nič nevideli. Ja sa na tomto videu strapnujem. To až nice. Myslím, neviem, či mám dosť veľký Amos. Bibina. Mňa všetci tu prizabijú. Nie, choď preč, Koltík. Mňa niečím kolta. Zastavím sa, bum. Říká bum, vagabung. Ne. Nechcem nič. Kašlom na to. Ne, prehrám. Asi prehrám. To nedám. Ja idem proti Výlovčiak. 8. Myslíte, že to dám? Nedám. Nedám to. Alebo. Yes, bro. In the evening. Yes, bro. Yes, to ma potíš. Super RK. Čo nám sa opadne? 30 kreditov. Celkom nice. Ešte po toto, pred týmto videom vám vydám jedno videjko, také 2-minútové, a uvidíte, že dobre, stačí. Dobre, toto video bolo také kratšie hneď.